to, že sme vyhrali 19, je len bonus na vrch. Ja som chcel pred zápasom, aby sme hlavne ten zápas zvládli a vyhrali. A potom špekulovať nad tým, že akým rozdielom. Som veľmi rád za to, čo predvedli dievčatá, za tú obrovskú bojovnosť, za to chcenie, čo dokázali a zvíťazili o 19 bodov, čo je výborné, ale treba nám ostať na zemi. Ešte stále to nie je isté a ja uverím, keď bude 5 sekúnd do konca vo Francúzsku a uvidíme, že ako to bude vyzerať, ale bude to veľmi, veľmi náročné. Takže je to super, môžeme sa z toho tešiť, ale zajtra na to treba zabudnúť a koncentrovať sa už na stredu. Jednoznačne tá prvá štvrtina, vygumovali ste super a nevedel sa strelecky presadiť. Potom prišla nervozita, trošku sa ten zápas začal strácať. Na začiatku druhého polčasu veľmi zlá situácia, potom ako Barča Balintová dostala druhý nešportový faul a automatické vylúčenie. Ale ako keby tento moment zomkol alebo nakopol to družstvo, aby strátilo akékoľvek zábrany a rešpekt. Videli ste to aj tak na lavičke, hoci vtedy to určite vám nebolo všetko jedno. Niekedy maličkosti rozhodujú o veľké zápasy a toto bola pre nás obrovská strata. A tým pádom to bolo pre nás veľmi náročné, ale presne ako ste povedali, ja si tiež myslím, že to bol možno ten moment, že v podstate to družstvo to ešte viac naštartovalo k tomu, aby ešte viac zabojovalo a siahlo na dno svojich síl a fakt urobili všetko preto, aby sme boli úspešní. A ešte Sofinka, ako nám ona zhodnotí toto stretnutie? Páčilo sa? Dobre bolo? Užila si si to? Áno. Áno, tak to je skvelé. A postupia Good Angels do ďalšieho kola play-off? Áno.